Čaute ľudia, vítajte na mojom YouTube kanále. Dneska tu máme večerný vlog. Sme vonku s Lucinkou a s mojou najlepšou kamoškou Báborkou. Už je má spolužiačka. Finally. No, počkaj, aha, ja to mám. Takže, tak. Lucy. A ja neviem, ako vám to povedať. Ale proste sme vonku s Lucy, čo iné povedať a neviem, či mi vidíte, ksít, alebo nevidíte. Teraz pôjdeme pod lampu, takže ma budete možno aj vidieť. Lucinka si neviem, či hľadá miesto kde kakať, alebo neviem. Počkaj, stoj. Pôjdeme. Ok, tak nič. Lucy. A čo mám povedať? Zajtra je piatok, teším sa. A v nedelu aj natočím vlog. Už ma vidíte. V nedelu Good Flavors. Oni majú nové flavors. Nemám peníze. V nedelu je vlog. I v nedelu je vlog. Ideme polka našej triedy a možno aj Báborka. Ideme na kolotoče. Takže teším sa jak svinia. Teším sa. A čo mám iné povedať? Asi to vyzerá tak, že teraz máme ešte porozprávame story time. Story time o tom, jak môj spolužiak, nebudem hovoriť jeho meno, lebo jeho mamina je hrozne, že nebudem teraz hovoriť. Dobre, nič sa nedozvedel. A poviem vám story time, ako môj spolužiak, ako môj spolužiak urval tabulu v škole. Reálne tú bielu hrubú tabulu. On je proste, nechcem nadávať na ňo, ale on je trošku tlstý. Má trošku nadváhu. A my sme, áno, je šprt. A sme proste išli na chodbu, ja a kamarádi. A sme sedeli na zemi na škole. A zrazu buchot. Že a my také, yes, finally, zase sa niečo deje, takže ideme dom. A my došli do triedy a všetci píšli, a my taký, what the fuck, čo sa tu deje? A zrazu kúkneme na tabulu a ten debil to urval. No tá tabula bola na zemi. A my taký, OK. Tak sme zavolali našu učiteľku, je naša učiteľka prvý deň v škole. Nie je prvý deň, ale proste prvý týždeň v škole, lebo ona je nová. A ona taká nevláda, alebo ona je mladá ešte. Má 2. Neviem, koľko má rokov. Nebudem hovoriť vek. Nebudem ani aj tak hovoriť vek. A koľko hodín? Neviem, či mám 50, ešte máme 10 minút, super, ešte ideme jedno kolečko. Môžeme. A my sme proste, teraz budete počuť pískanie, lebo sme vonku. A Frčky. My proste, jak to povedať? No proste, on taký, ale to ja nie. A potom, poviem, ako sa to stalo. My sme mu ešte hovorili, no ešte umýva tabulu. My sme mu hovorili, že to už je úplne že najnižšie, takže už to nejde. Ale on si nedal povedať, lebo on má vždycky pravdu. Tak on, že ne, určite si ide do. A on to tlačil, on, keďže má nadváhu, to urval. Reálne to urval. Počuli sme niečo divné v kríkoch, tak prídeme raz naspäť. V kríkoch. A tak sa to stalo. A tá tabula, to je normálne tá rozkladacia veľká tabula. Počkaj, kam ideš, Lucy? A to je to. Takže to je to, čo sa deje. Naša trieda je šalená. Keď vám to tak mám povedať. Počkajte, zapnem si jas. Ok, teraz vy ma možno nevidíte lepšie, ale ja sama seba vidím. A ja potrebujem sama seba vidieť. To nemyslíš vážne, Lucy? Stoj, Lucy. Budeš? Choď, zavolaj si. Mňa drevo v nohe. A ona teraz proste ideme ešte s ňou, lebo nekakala ani nekurala. Takže a Jana môže ísť domov, dokiaľ sa nevyča. Dobre. Ešte má 10 minút aj tak. Takže tak. A mi sa mi páči v novej triede. Je to dobré nové kamošky, všetko. Všetko je proste také nové pre mňa. A samozrejme mám frajera. Takže čo už. Ale nemám frajera, srandujem. Najlepšieho kamaráda mám. You and me. Počkajte, ja sa musím takto sa odfotiť. Lucy! Scream. OK, mám fotku. Ideme ešte kolečko. A asi sa vám ozvem, až keď budem doma. Takže zatiaľ asi ba a i.